Dobrý večer, na dobrou noc, macko z plíšu zpěva vám. Volaju ma, macko uško, lebo směšné uško mám. Huncut jsem a rád se hrám, s humorom je preca fuška. Všetky děti rád já mám, to je heslo macka uška. Prasiatko dnes zase niečo vymyslelo. Vlastně malo to byť prekvapenie, ale králičky boli ako vždy veľmi zvedavé a tak z prekvapenia nebolo nakoniec nič. Keď prší, je smutno i nudno. Ale... Nie celkom, můžeme skákat cez kaluže. Ale mamička nám zakázala jít zvon, iba ak by sme išli k Uškovi. No vidíš, aj cestou k Mackovi můžeme skákat cez kaluže. Jaké jsou hloupočké ty králičky. Tak pojď, jdeme. Pre pána Jána, aké jste mokré a zablatené. Vyzlečte se a šup do kúpeľne. A teraz rýchlo pod deku. Ale Macko, nebuď taký jako teta Chrum Chrum alebo naša mamička. Pod dekou zanudíme. Musíte vydržať. Trošku sa zohrejete, aby ste nedostali nádchu. No nech je po tvojom, Macko. Ale musíš nám za to niečo slúbiť. Čo konkrétne? No čo konkrétne? To nevieme, ale musí to byť prekvapenie. Alebo niečo chutné, alebo veselé. Dobre, chlapci, porozmýšľam. Len zostaňte pod dekou. Prasiatko, čo môže byť alebo prekvapujúce, alebo chutné, alebo veselé? A to je nejaká hadanka, alebo čo, Uško? Horší ako hádanka. Králičky mi slúbili, že zostanú pod dekou, keď im za to pripravím niečo. Alebo veselé, alebo chutné, alebo prekvapujúce. Už viem, čo to môže byť. Krém bez varenia. Špecialita tety Chrum Chrum. Krém? To pravda, že krém. Prekvapujúci je, pretože nikto nevie, čo je uprostred. Naozaj je chutný. Sám sa presvedčíš. A pri jeho príprave je vždy veselo, najmä pri šľahaní peny. Tak sa dajme do práce. Aj, veru, prasiatko, už nám začína byť veselo. No pravda, že veď som ti to sľúbilo. Ty, kto vie, čo tam robia? Musím sa ísť pozrieť, nevydržím to. Ani ja. Asi niečo veselé, lebo sa smejú.
A vy tu čo robíte? Nesmieme sa ani pozrieť? Nie. Malo to byť prekvapenie, chutné a veselé. A aj bude. Ale musíte vydržať. A rýchlo pod deku. Pod deku! Tak, a je to hotové. Zavoláme králičky. Nie, ešte nie. Najprv musí krém trošku stuhnúť. Postavíme ho do špajze na poličku. A až potom zavoláme králičky. No, umývanie nám pravda, že bude trvať oveľa dlhšie, než samotná príprava. Viděl si to? Viděl, něco zanesli do špajze a vraveli, že musíme počkat, jim to stuhne. Tak dlho? No čo, pozrieme se sami. Oj, beda. Masku, lebo my sme už nemohli, lebo to prekvapenie, no tak dlho, lebo joj, teraz, jaj. Ach, prekvapenie, máte presne všetko, čo ste chceli. A to prekvapenie ste, pravda, že vy. My? Ahaj, a či je chutné, nech sa páči, môžete oblíznuť. Ahaj, a veselé, pozrite sa do zrkadla. Kroch, ale toho krému je naozaj škoda. Ale čo? A teraz šup do vane. Nuž čo, popoludne sa nám nevydarilo. Toľko roboty vyšlo na zmar. Ešte šťastie, že králičky nedostali nádchu. Dobrú noc. Rýchlo do postielok, veď už mesiac svietí, rozlúčte sa s mackom. Dobrú noc vám, deti.